Témou dnešného môjho rozprávania je deštrukcia. Slovo deštrukcia v niektorých ľuďoch vyvoláva stres a nervozitu, pretože si myslia, že deštrukcia nejako ohrozuje ich stabilitu alebo to, čo si pod stabilitou predstavujú. Ale my žijeme v tomto hmotnom, nestálom a stále sa meniacom svete, kde v podstate stále prebieha takýto proces zrodu, deštrukcie a udržania. A tento proces je vlastne spôsob, ako stvorenie riadi informácie a riadi hmotu. Vo fyzickom tele sa toto deje v druhej čakre a deje sa to pomocou emócií, ktoré sa nachádzajú v emotívnom tele. Ak toto emotívne telo nie je zharmonizované a je tam určité napätie, tak toto telo je v stagnácii. V emotívnom tele sa nachádza 9 základných emócií. Je to napríklad láska, radosť, hnev, pokoj, odvaha, strach, smútok a odpor. Pomocou týchto emócií môžeme zistiť, že vlastne my emóciami nie sme, ale naopak zase niekto sa nechá týmito emóciami stiahnuť a myslí si, že on je emóciou alebo je tým, čo cíti. Ak sa dostaneme do určitého stupňa vývoja, že nám naše emotívne telo sa začne harmonizovať, tak sa začneme odpútavať od drámy tohto sveta a svet už nie je pre nás tak príliš ťažký. Vtedy začneme cítiť také jemnejšie emócie. A vtedy môžete začať cítiť vášeň alebo emócie, ktoré vám tento pocit vášne prinášajú. K tomu potrebujete ešte nezaujatosť. Nezaujatosť je, keď si všimnete, že niektoré situácie v minulosti vás rozčulovali alebo vás jednoducho nejakým spôsobom ovplyvňovali a zistíte, že už to tak nie je. Aj keď tieto situácie stále vo vašom živote môžu byť, už sa nenecháte vtiahnuť do drámy týchto situácií a narastá vo vás svedok alebo pozorovateľ tým, že už nezasahujete až tak veľmi do tejto drámy, ale ju len viac menej pozorujete. Vo vašej nezaujatosti si musíte dať pozor na to, aby ste nezostali chladní, aby ste stále mali porozumenie s ľuďmi, ktorí ešte stále sú v procese, aby dokázali ich pocity precítiť, aby dokázali ich emotívne telo zharmonizovať a aby ste dokázali akceptovať to, že ľudia majú rôzne životné cesty. A neakceptovaním všetkých emócií vlastne zastavujete tok vašeho emotívneho tela a tok týchto emócií, ktoré sú vlastne ako farebnou paletou, kde všetky emócie majú svoju úlohu a my ich potrebujeme precítiť. Je dôležité naše emócie precítiť, ale nechať ich tak, nesnažiť sa ich nejako odsunúť nabok. Neakceptovaním vašich emócií, tieto emócie, alebo keď sa ich snažíte zastaviť,
tieto emócie sa naopak na vás ako keby nalepia. To isté sa stáva, keď sa napríklad postavíte aj pred, alebo neakceptujete túto časť stvorenia, ktorou je deštrukcia. Tedy takisto vaše emotívne telo nedokáže, nie je v harmonii a jeho tok je určitým spôsobom zablokovaným. Keď sa neviete určitej emócie zbaviť, znamená to, že vám táto emócia slúži ako kontrola niečoho, alebo sa identifikujete s touto emóciou. Napríklad, ak ste smutní a poviete si, nemal by som byť smutný, ale na druhej strane vám táto emócia vyhovuje, lebo treba, keď ste smutní, tak vaša rodina, vaši priatelia vám dajú viacej priazne, viacej si vás všímajú a vy dostanete to, čo chcete, a preto sa tejto emócie v podstate zbaviť nechcete. Niekedy sa môže stať, že sme zavalenými určitými emóciami, že je to na nás priveľa. Ale vtedy takisto je len dôležité byť v pokoji. Emócie sa menia každých 2,5 hodiny a každých 2,5 dňa. Je to určitý taký cyklus, ktorý je zosúladený s cyklom mesiaca. Takže o čo sa snažte, je precítiť vaše emócie viac ako predtým. Ako keby ste mali záujem a chceli viacej vedieť, ako cítite lásku, ako cítite pokoj, ako preciťujete hnev. A keď dokážete tieto pocity vnímať a necháte ich prejsť vašim srdcom a vašou druhou čakrou, tak sa dostávate do blaženosti, ktorou vlastne ste. A tento proces je vlastne láskou stvorenia.